6. Dávajte dobrý príklad. Človek ovplyvňuje mnoho ľudí. A jeho vplyv môže byť dobrý alebo zlý. Ak človek vedie svoj život v súlade s týmito odporúčaniami, dáva dobrý príklad. Ľudia v jeho okolí nebudú môcť inak, než ním byť ovplyvnení, a to bez ohľadu na to, čo hovoria. Každý, kto sa vám snaží vziať chuť a odvahu, sa to snaží robiť preto, že vám chce v skutočnosti uškodiť alebo sleduje svoje vlastné ciele. V hĺbke duše vás však bude rešpektovať. Vaše vlastné šance na prežitie sa budú z dlhodobého hľadiska zlepšovať, pretože druhí ľudia, na ktorých máte vplyv, sa stanú menšou hrozbou. A prináša to aj iné výhody. Nepodceňujte účinok, ktorý môžete mať na druhých už len tým, že sa o týchto veciach zmienite, a tým, že budete vlastným pričinením dávať dobrý príklad. Cesta k šťastiu si vyžaduje, aby človek dával druhým dobrý príklad.